No dobre, poďme pustiť. Chceme od začiatku. Budem komentovať. Nebudem asi púšťať príbeh. Príbeh je jednoduchý. Som agentom, musím zneškodniť jedného nepriateľa. A postupne sa dozvedáme, že kto za tým všetkým je. Takže toto skipneme. Dáme len tie logické hádanky. Takže... tu máme kľúč, kľúč je od toho zámku hore, je to rýchla klikačka, takže toto dáme. Ja si pamätám, že heslo je takto. Ideme dnu. Tu si otvoríme secret. Budeme musieť zbierať také žlté trojuholničky. Dobre, máme kľuku. Tuto sa pozrieme, že nás zablokoval ten agent. Takže teraz sme zablokovaní v tom dome, nevieme sa z neho dostať. Otvoríme si toto. Ačkať. Tak. Musíme zohnať kľúč. Toto musíme zahasiť. A ideme hore. Nejdeme hore. Musíme ísť ešte sem. Tu zhodíme vázu, zoberieme magnet, máme magnet, ideme von, tuto je kľúč, s magnetom chytím. No poď, to sa občas zasekne, niekedy ide extrémne rýchlo, niekedy sa to celé zasekne. Dobre, máme kľúč, ten kľúč je od vrchného poschodia. OK, môžeme ísť hore. Tu si zoberieme drobnosť. Nice. A tuto musíme ísť, dať tam platňu. Dať kľuku. Vystrojiť si šrobovák von. Som vyskočil moc rýchlo. Tuto sa čas nemení, to nie je vždy 3 hodiny. Hop. Dobre, máme drahokam. Poďme sem. Pardon. Pustíme si rýchlo túto sekvenciu. Dobre. No toto musíme teraz celú sekvenciu si prejsť. I see you found my safe room, agent. Though you're still nedá sa preskočiť, no. Tak, a tu, tu, no, tu si spravím fotku, ako majú byť zoradené kocky. Mám hore, tu, kocka, no dobre, to sa ešte vrátime sem, poďme von, máme šrobovák, takže si otvoríme tento bezpečnostný. Dáme tam drahokam. Odomknuté, môžeme ísť do dverí. Prechádzame do ďalšej sekvencie. Neviem, prečo to dali ako ďalšiu kapitolu, keďže v podstate stále sme v tom istom. Be careful, agent. You wouldn't want to fall in. To sa nedá preskočiť. Potrebujeme tento trojuholník dostať, to sa dostaneme. Ale, pardon. Tuto si naberieme vodu. Vodu potrebujeme na ten oheň. Tak, sem. Tu nám uteká. Hahahaha.
Dobre, tu máme kartu, ktorú potrebujeme na vonok. Potrebujeme... Tak. Fajn. Odtiaľ to máme všetko. Môžeme ísť von. Použijeme rovno sem vodu. Zoberieme tento srandu. Otvoríme si. Otvoríme trezor. Dobre, trezor máme. To si otvoríme. Tak. Takto. Tu som spravil nejakú chybu. Tak. To je celkom fast. Tuto môžeme ísť von, to budeme riešiť potom. A zase von z domu. Pekne sem. Tu. Dáme. Tak. Sem dáme kartu. Tie znaky sú všade podobné a vždy sú rovnaké. Je to tento symbol, ktorý je v tom stoliku. Toto je na poschodí, kde bola tá platňa. Toto je na šampóne a tento symbol je tu na tej elektrickej skrinke dole. Čo je? Máme kľúč. Na tejto skrinke tu je možnosť vidieť. Takto. Tak. Von. Naspäť sem, mali by sme vypustiť vodu. Hej, máme vypustenú vodu. Stlačíme tlačítko. Ide nám sem kamera, ktorá je na tento výrez, ktorý tu vidíme. Heslo je stále to isté, 225. Dobre, zoberieme korky. Korok, OK, to nič není. Tuto je, tuto máme kľúčik. Odomknutie, poberieme ďalšie veci. Tak, sem dole. Tu máme ďalší trojuholník. Von, von. Potrebujeme dostať túto kosť, ktorá je tu, čiže sem musím dať tie dva korky. Ideme von. Zase naspäť pustíme vodu. Pustíme vodu. Tak, tu máme elektrický kľúčik od elektrickej skrinky. Zoberieme poistku. Poistku vrátime naspäť do garáže. Ale tu ešte spravíme jednu takúto vec. Bum. Rozbijeme, zoberieme túto srandu, dáme tam novú žiarovočku. Naspäť dovnútra. Dovnútra. Do garáže. Sem. Tu zoberieme tú kosť. Sem. Tu dáme poistku. Klasická hra, ktorú sme možno aj skoro všetci mali. Počkať, takto to bolo. Takto. Tak, máme splneno. Odtiaľ to môžeme ísť von, tu už nebudeme robiť nič. A v tejto časti... Dobre, máme tu ďalší trojuholníček. OK, fajn. Teraz hore,
Potrebujem ísť hore a to z dôvodu, že potrebujem zistiť kód. Tuto hodíme. Tak, zoberme toto. Sem dáme takto, ďalekohľad, optiku. Poznačíme si kód. 3555. OK, máme kód. Môžeme ísť von, tej miestnosti už nič nebudeme robiť. Teraz poďme vyriešiť toto, čiže von. A ešte toto by sme mohli ísť, aj keď sme už tu. Pustíme vodu. Máme kľúčik. No, vypni sa. To si necháme vodu pustenú. Budem potrebovať neskôr. Odtiaľ to... Už tuším, nepotrebujem nič. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre, môžeme ísť rovno sem. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Tak tu ich potrebujeme ešte viacej. A nevadí, pohádžeme sem zatiaľ tie, čo máme. Dobre. Poďme tuto dať kľúčik. Že kľúčik kocku. Dobre. Bolo to červená, biela, oranžová, modrá, žltá. Vybavené. Máme ďalší. Teraz potrebujeme žltý kľúčik, to je trojuholníkový, ten ide sem. No a teraz toto budem musieť robiť. Tak, vybavené. Ďalší. Môžeme ísť hore. To sú tie posledné dva, čo nám chýbali. Dobre, máme drahokam. Drahokam ide sem do oka. Dobre, máme hraciu skrinku, čiže tuto dáme ešte kód. To bolo 3555. Problém je, že teraz neukazuje čísla tak, ako sú, ale zobrazuje ich troška ináč. Ja to tu mám poznačené. Čiže trojka, peťka, a 5 je 4. Tak. Fajn. Takto. Otvorené. Tu budeme potrebovať čítačku prstov. Nemáme, teda otlačok prsta ten nemáme, máme tu možnosť získavať kód, tak ten musíme ale získať, čiže musíme ísť hore. Sem dávame takto. Máme telefón a sem dávame a budeme hrať na piáne. Stláčame, odomýkame skrytú miestnosť. Tu si berieme tak, toto nepotrebujem vlastne. Hacking device dávame sem.
Tak. A ideme hackovať. Dobre. Mali by sme teraz dostať bombu. Máme bombu. Vypúšťame vodu. Give up now, Agent A. Trying to catch me never ends well for secret agents. Sa nedá zase preskočiť. Sem dávame bombu. Tak. Naspäť hore do miestnosti, kde bol telefón. Tak. Vyhodili sme do vzduchu bombu. Preskočiť zase. No. Ešte mi toto všetko padá aj z rúk. Pardon. Za ten hluk. To sa dá. Ona ma chytila do pasce. Toto je veľmi zaujímavá miestnosť. Op. Takto. To si musíme odfotiť, lebo tu sa menia tie kódy. No čo? To je prvý kód. Tieto ostávajú symboly rovnaké. Myslím tie kockové. Tu by mal byť Trevor. Potrebujem ho dostať do tej druhej diery. Tam je, dobre. Otvoríme si kufrík. Klasická logická hadanka. Počkaj, tá bola takto. Takto. Toto vlastne musí ísť prvé. Druhé. Toto bola aj vo Viewer Here. Celkom simple. Máme kufrík. Tu zase ide videosekvencia. Preskočíme. Potrebujeme pero. Tuto ukážem vám. Toto budeme potrebovať na tú stenu, ktorá je vedľa. Tak, zoberieme čip. Tu máme. A 150 sa tu cvakne, lebo to zabudám, jak to má byť. Takto. Máme prvú poistku. Teraz. Poistku dáme, otvoríme prvý marker. A ideme si otvoriť tento trezor, čiže veľká, malá, veľká, veľká, malá, veľká, malá. Veľká, malá, veľká, veľká, malá, veľká, malá. Tak, tento trezor si pamätám. Ten bolo, že... Alebo si to nepamätám? Takto. No, ideme z tejto strany. Tu si zoberieme kľuku. Poberieme všetky tieto poistky. Ešte si cvaknem tento kód. Kockový. Na stenu dáme tie poistky v tom symbole, ktorý tam bol nakreslený na tom papieri. Tak. Máme všetko, hej. Máme všetko. Môžeme zadávať tie symboly. No. Symboly.
Opla. Očkaj, tie symboly sú... Takto. Takto, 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 takto. A ten tretí... Tretí som si neodfotil, takže si ho musím pozrieť znova. Som si odfotil iba tie znaky, ale toto som si nepamätal. Dobre. Tak. I wouldn't do that if I were you. Dobre. Tu si zoberieme kľúčik. Kľúčik sme zobrali. Teraz potrebujeme zlatý kľúčik. Trevora vyhodíme. Vyjde nám z druhej diery, kde nám vyhodí zlatý kľúčik. Tak máme kľúčik. Zlatý kľúčik sem. Opäť kód. Veľká. No, čo? Veľká. Veľká, malá. Nič. Veľká, malá. Tak. Sem dáme kľuku. Kód nám sedí. Dostávame poistku. Číslo 2. Fajn. Poďme sem. Tak, otvoríme si prvý laser. Laser musí smerovať takto. Prečo to netuším, to som tak našiel ako návod. Poďme sem. Tu dáme ceruzku. Otvoríme si to. Ak sa nemýlim, tak to bolo, že... Červená, tyrkizová, zelená, modrá. Dobre, toto sa nám spustilo. Zoberieme dláto. Tak, teraz by mali ísť tieto všetky v rovnakom smere. Tie nám idú, tieto nám idú. OK, takže... Už len tak. Dobre. Tu máme ďalší kód. Číslo 2. Fajn. Teraz sem. Zavrieť. Tuto použijeme to dláto. Zoberieme kocku, teda tehlu, pardon. Opäť otvoríme. Tu dáme dole tehlu. Otvorilo sa nám toto. Otvoríme ďalší laserik. Či som to neslačil? Neslačil, dobre. Ten musí smerovať... Ten musí smerovať takto. Máme 1, 2, 3, 4, 5.
Aha, ja som zabudol na jednu poslednú vec. Červený kľúčik. Vedel som, že na niečo zabudnem. Posledná, dobre. Tak, tu dáme všetky tieto. Tu máme ďalší kód. Ten si odfotíme. Fajn. Posledný. Dobre, hop. Tuto potrebujeme druhú poistku. A teraz podľa tých číselných. Čiže prvý je 4, 9, 8, 14. 4, 9, 8, 14. 4, 9, 8, 14. Ďalší. 7, 11, 4, 8. 7, 11, 4, 8. 7, 11, 4, 8. A posledný. 11, 3, 5, 3. 11. Dobre, máme poslednú poistku. Dobre, môžeme použiť na bombu. Bomba slúžila na to, že vlastne zničíme ten detonátor, aby nevybuchol Golden Gate. Žiaľ, bola to pasca. A ja keď ho stlačím, tak vlastne vyhodím do vzduchu Golden Gate. Preskakujeme. No a toto musím... Toto som vôbec nepochopil, akože prečo to tak je. Ničím tu bombu. Dobre. Vybuchlo to. Dostávame sa do ďalšej sekvencie. Štvrtá z piatich. Tak. Poďme do prvej. Musíme zbierať tieto blueprinty. Máme kľúčik. Kľúčik použijeme sem. Zoberieme šrobováčik. Sem použijeme prvý. Potrebujeme ďalšie, takže dovnútra. Tu zistíme, že kto vlastne je za tým, kto objednáva túto žensku. Možno, že... Á, nie, toto sa to ešte nedozvieme. Dobre, toto môže preskočiť. Tak. Poďme sem. Tu zoberieme. Tak. Odomýkame si ďalšiu. Toto si cvakneme. Pustíme ďalšiu sekvenciu. Zoberieme blueprint. Keďže nevieme ešte kód, musíme ísť naspäť. Trevorovi dáme sírovú bagetu. Ten nám dá kľúčik. Kľúčik je tuto, skrinka.
máme disk na hackovanie, teraz zistíme kód od prvej časti. Prvá časť vybavené. Poďme ďalej. Naspäť do tej miestnosti, odomkneme si prvú úroveň security. Heslo 6, 7, 9, opla. Zle. 6, 7, 9, 5, 5, 7, 1, 2, 2. Odomklo sa nám, berieme si CDčko naspäť. Odomkli sa nám prvé dvere. Tu máme tajnú skrýšu. Dobre. Odtiaľ to už nezoberieme nič. Takže ideme sem. Tu máme blueprint. Ideme k tejto rádiovej veži. Tu je ďalší blueprint. Tak, môžeme ísť naspäť. Zistíme kód od druhej úrovne security. Druhý kód máme, ten sa vždy mení, preto si ho musím cvakať. No, a v piatej úrovni vlastne budeme riešiť tú poslednú vec, čo mi chýba. Tak, odomkneme si druhú úroveň. Heslo 209533 209533. Zoberieme CDčko. Ideme naspäť. Tak, tu sa nám otvorili dvere. Ovládač. Tak, toto pustíme jetpack. Zoberieme ešte to vedro, ktoré nám uvoľnil. A toto už sme vlastne skončili. Tu môžeme ísť von, tu môžeme ísť von. Nie, tu potrebujeme ešte spraviť jednu vec, a to je zistiť telefónne číslo, na ktoré budem volať. To sa tiež vždy mení. Môžeme naspäť. A pôjdeme do tohto odomknutého. Tu pozbierame nejaké blueprinty. Tu je na zemi ešte blueprint. Tu je blueprint. A tu bude tretia úroveň, do ktorej budeme zadávať kód. Tu si naberieme vodu. Tu je posledný blueprint. No čo je? Tu je vidieť meno Onyx, to je heslo, ktoré budeme neskôr potrebovať.
No a teraz poďme dať. Že by som ešte niečo myslel? Dobre. To som asi za niečo zabudol. Ale nevadí. Skúsime dať čo najrychlejšie. Aha, už viem kde. Tu sme zabudli ísť. Tak, tak, tu sme zabudli. Blueprint. No. To by malo byť od tretej úrovne už. Tak, tak. Dobre, máme tretie. Dobre, von, sem, tu je ten jetpack. Ktorého sa zase zbavíme. Ten jetpack je tu úplná blbosť, ale je dôležitá. Na konci uvidíte prečo. To voda. Pekne hore. Tak, karta. To opravíme. Von. Tak, do domu ideme odomknúť tretiu úroveň. Disk, heslo 90715037. Odomknuté ďalšie. Dostali sme sa von. A zase von. Dobre. Trojka nám čo odomkla? Trojka nám odomkla, už viem, tu. Tu sa nám to poškodí. Zoberieme blueprint. Von. Tuším, teraz už môžeme štvrtú úroveň odblokovať. Nie, nemôžeme. Dobre. Ešte niečo mi uniklo. Už viem, čo mi uniklo. Ďalší blueprint. A toto stále zabudám. Otočíme opačne, pretože to nasávalo vzduch. Teraz ho musíme vytlačiť. Hore je na mreži blueprint, ktorý potrebujeme získať. Takže teraz ideme von, tu je ten blueprint. Dobre, teraz by sme už mali byť safe. Dobre, von. Kód
sme ísť odomknúť štvrtú úroveň. Štvrtá úroveň bola zase tam vonku, kde sme boli pred chvíľou. Ide pre zásoby. Takže my máme čas sa priblížiť k dojej trezoru. Teda k trezoru dojej domu. Dojej časti domu. Dobre. Tu máme. No, poďme. Tak. Heslo 176. 0, 2, 3, 6, 2, 8. Tak, môžeme ísť do jej domu. Zoberieme si zapalovač, ktorý potrebujeme. A kľúč. Tak. Von. Nezabudol som na nič? Nezabudol, dobre. Naspäť sem. Vraciame sa sem. Tu dávame. No čo je? Zapalujeme. A je to z toho dôvodu, aby som sa sem nemusel vracať, tak som to robil predtým. Lebo ten kľúčik padne dole. No a teraz vďaka tým veciam, ktoré mám, už nemusím tam, nemusím sa sem vracať. Tak. Potrebujeme ísť do jej počítača. Ďalší schovaný. Tu dávame kľúčik. Potrebujeme pásku a potrebujeme tento číslo, aby sme si mohli objednať USBčko. Telefonicky. Takže ideme objednať USBčko. USBčko, dobre. USBčko bolo v dome, teda objednávame v dome. Čiže naspäť k telefónu. Hore. Sem. Volať. Číslo 555-3583. USBčko je číslo 3. Welcome to SpyBuy for all your spy gadget needs. Tak, a teraz potrebujeme account number, ktoré bolo Sorry, the account could not be found. To place an order, please enter your account number. 4, 3, 2, 8, 4, 9, tak. Congratulations! Your item will be there in a jiffy. Thank you for shop. Dobre, ideme si po tú zásielku, ktorá nám prišla. Tu je USBčko. Ideme naspäť. Do jej domu. Otvoríme si e-maily, heslo je Onyx, ktoré mal ten kocúr na sebe. Tak, vložíme tam USBčko. Otvoríme si
e-mail a zistíme šokujúcu informáciu, že celý operátor je náš šéf, ktorý je zadáva úlohy. Čiže je to dvojitý agent. Zoberieme USBčko. Ešte posledný, koho musí zabiť. Ja som agent A. Ešte je tam agent B, takže toho musíme zachrániť. Zachránime ho takým spôsobom, že mu zašleme signál z tej rádiovej veže. Takže naspäť k rádiovej veži. Tu opravíme ešte satelit. Je to v podstate niečo, jak sa hovorí, že GAFA opraví všetko, tak tu tiež. Aj tu toto rozpráva, že není nič, čo by stará páska nedokázala opraviť. Tak, ideme zaslať signál. Posláme signál agentovi. Sa nedá preskočiť táto sekvencia. Preskočiť, ale... Dobre. Zase tretia časť dlhej cinematiky. Blížime sa do finálovej časti. Finálovej kapitoly, teda nie časti, lebo tá kapitola je veľmi dlhá. Skoro tak, jak všetky tie ostatné dokopy. A budem sa to snažiť stihnúť do pol hodiny. Tlačíme čas. Tak zase tretí raz vidíme tento jetpack. Bye bye. Zoberieme veci. Tak. Von. To by mal byť posledný blueprint. Dúfam, že som zás na žiadny nezabudol, lebo vracať sa do tejto miestnosti. No, dobré, nezabudol. Takže to je posledný kód. Dobre, môžeme ísť. Odomknúť poslednú security pasáž. Posledná security pasáž je iba 6 miestny kód. 3, 4, 3, 2, 1, 9. Dobre. To máme posledné odomknuté, už CDčko nezoberieme. A poďme sem, najskôr na túto. Fixneme toto. Please enter access code. No, čkať, ja si to musím pozrieť. To boli... Dobre. Please enter access code. Čiže červená, bledomodrá, fialová, oranžová, takto. Welcome back, Agent LaRouge. Initiating anti-gravity device. Please wait. Activated. Ready for inspection. No my máme tretí kľúč. To sa už nedostaneme, takže ideme do posledného podzemného podlažia. No a tuto sa musíme dostať... Ešte musíme odomknúť tento trezor.
ten kód je vždy rovnaký, len musí človek prísť aj na ten systém, ako sa to musí spúšťať. Chvíľku mi to trvalo. Dobre. Toto poberieme všetko, čo treba. Páčidlo, posledný kľúč. Páčidlom vypáčime ďalší drahokam. Na nulté podlažie a zadáme všetky tieto 4 kľúče. No. Odfotíme si, ako sa má vylúštiť táto dlažba. Tu dáme zásobník. Môžeme ísť von. Naspäť do minus 2. No a sme v poslednej pasáži. Tu si zoberieme hadicu na odsávanie benzínu, pretože v lodi není benzín. Logicky. Ako inak. Tu si zoberieme bandasku. Naplníme benzínom. Tuto doplníme benzín. A môžeme ísť na ostrov. Tuto si doberieme pasáž, jednu takú maličku. To potom sa k tomu vrátime, že kde ju bolo treba. Tu si zoberieme kľúč. Kľúč je od týchto dverí. Sme hore. Zoberieme baterku, lebo ju treba nabiť. Zoberieme lopatu, lebo treba vykopať. A vykopeme. Kopať musíme tuto, takú skrinečku. Tá sa vždy nachádza na tom istom mieste. Tak. Naspäť. Von. Tam, kde je ten samopal, potrebujeme zásobník. Aha, ten sme tam dali, pardon. Takže sem dáme batériu. Tuto vystrelíme. Zničíme melón. Dáme tam krabicu. Zničíme krabicu. Vytiahneme odtiaľ obsah. Mačetu. Zoberieme nabitú baterku. Tak, máme baterku. Ideme tam naspäť vrátiť baterku. Tak, naspäť na ostrov. Dáme sem baterku. Môžeme ísť hore. Tu som veľmi sa dlho zasekol prvý raz, že tu je takáto sranda, o ktorej som nevedel. To lano potrebujeme na to, aby sme zliezli k tomu vtákovi, ktorý tam je. Tak. Odtiaľ to potrebujeme. Toto. Takto. Prvý zlatý, spustíme si rebrík dole.
pekne von. Sem. Na rebrík. Hore. Zastrieme žalúzie, aby sme zistili kód. Ten kód si odfotíme. Tak. Môžeme ísť von. Teraz potrebujeme z ostrova naspäť. A potrebujeme spustiť dole lano. Tak, tuto dávame túto srandu. Tuto zavesíme lano. Von. Tuto sme vyriešili všetko zatiaľ. Naspäť dole. Zoberieme veci, čo popadali z tohto. No čo je? Ten druhý symbol, tak. A teraz ideme vyriešiť posledný chýbajúci achievement, ktorý som nespravil predtým, lebo som na to úplne zabudol. A to je toto. Zobrať rybu. Tu vlastne je všetko. Zoberiem rybu. A to keď uvidíte, že čo vlastne bol posledný achievement. Doručiť rybu do tohto. Voilà. Posledný achievement. Hotový. Hop. No. Päť, tri, desať, osemnásť, dvanásť. A ten zoznam. Peťka. Peť. 3 8 čo? Koľko to bolo? 5, 3, 10, 18, 12. Čiže päť, tri, desať. Dobre. To sme vyriešili. A teraz potrebujem dostať Trevora. Hej. Teraz potrebujem dostať Trevora. To je ten vták. Preč? Aby som zobral Drahokam z jeho hniezda. Tak, zoberieme rybu. Dáme Trevorovi rybu. No čo je? Dobre, Trevor zošiel pre rybu. Či Gunter, pardon. Trevor bola myš. Gunter je vták. Na nulu, naspäť do jeho hniezda. Dobre, a ešte niekde. A ja už viem, kde som zabudol. Posledný, Drahokam. Ja sa musím vrátiť na tú pláž. Vždy to tam zabudnem. Lebo toto, čo som teraz robil, mi odblokovalo ďalšiu miestnosť. A tá takú skrytú skrýšu. Takže pekne dole.
Toto nám otvorilo. Fajn. No a teraz si poďme po kľúčik do antigravity časti. Prvý, gem detected. Druhý, gem tretí, gem štvrtý, gem piatý. Gem detected. Unlock sequence complete. Tak. Môžeme ísť von. Nie, na nulu. A som sa odžubal. Fút. Niekde spravím chyby. Ale stíhame to relatívne dosť rýchlo. Trvá to dlhšie, než som čakal. Tu si otvoríme kód. Zoberieme druhý. A môžeme ísť. Ne. Dole. Mačeto rozsekneme. Dáme sem dva symboly. No a teraz táto sranda. Tak. Tak asi nie. Takto. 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 Dobreme kliešte a naspäť ešte na ostrov. A blížime sa do finále, posledných 5 minút. Akurát som to stihol krásne. Dáme si 5 minútový break, spravím si kávu a môžeme ísť s Tomášom na Way Out. Čo bude zase pre mňa first play, čiže absolútne budem vedieť, že čo mám robiť. Ale nevadí. Dal som to, no, za... Nespravil som to pod hodinu, no. Svetový rekord je 49 minút, tuším. Ja som tam tápal v nejakých pasážach. Zničíme ponorku. Prechádza nám teraz sekvencia, ako ona uteká do lode, to môžeme preskočiť. Dobre. A to, čo som hovoril, ona s ponorkou uteká preč. Zabiť agenta B. Ja som jej poškodil tú ponorku. No a prosím pekne. Náš šikovný jetpack zničí ponorku, ktorá ju vyzdvihla. Takže to je celá hra. Tak, posledný achievement sme spravili. Hra je na 100%, môžeme odinštalovať. A už ho predpokladám, nemusím nikdy zapínať. Hra to bola dobrá, ten prvý gameplay som robil asi 7 hodín.
strašne dlho, ty kokso. Niektoré veci som si musel pozrieť. Vôbec absolútne mi to nedávalo logiku, niektoré pasáže. Prečo tak je? Už teraz, keď to robím, tak samozrejme to logiku dáva. No, very voilà. Clever, Agent A. Koniec. Very clever indeed. Yeah. I suppose I can't blame you though. You were only doing what môžem pomazať všetky fotky. Of course, Havoc could do with an agent of your caliber. We certainly have a few positions to fill now, thanks to you. What do you say? Care to join your old boss? No, prichystám si ďalšiu story. Dokončená. Dáme si Cracker Gaming. Cracker. Dobre. Hra hotová.